foto aí, tá? Aí, gente! Mas não tá motor caído. Só põe meio, Gazik! Cactus! Ale aby sa motorka nikde stalo. Uh-huh. Ja som kvôli tomu menisku zmal. Na zadnou som chcel a zrazu. Kde spadla. Až na konci, neviem, asi to zaznamenalo. Kto chce hard, ešte raz to môže dať. Pekne, pekne. Tak tí z lietavy povedali tomu v Rumunsku, že hard, a že to iba, že dole, hore, dole, hore. Jebem ti! Ešte bude vyskok tuto určite. Zakopeš tam, zakopeš. Ale, ale, ale. Ide Gazik, ide, ide Gazik. Tam bola nejaká chybička. Guľky ti pricviklo, že? Poď, Danko, poďme, poď, poď. Aj tomu Danovi sa ľúbi ten gaz, furt, ja si to všimol, furt sa len skočí po gazíkovi. No nič, naštartujte. Pridaj Dano do piče. Naštartujte. Dano, to naštartuj. Poďme, veď to je kaktus, chlapci, ťahajte do piče. Neskutočný motor. Ty koko, tak jeho motorka, ja mu pomáham, ešte som koko. Boha, Dano si to dojebal, dávaj. Je, kopaj, tlačiu, tlačiu. Dávaj. Ja tam dám. Dano, za tie peniaze ja musím to tlačiť. Koľko si mi nech kúru za to.